Ó, ďakujem veľmi pekne. Mali premiéru na jednej úžasnej svadbe, mimochodom. Ešte raz, tak prinášam slovenských hokejistov, ktorí konečne úspeli. Jose Mourinho je ešte stále nahnevaný a Chelsea sa nie a nie zadariť. Pozrieme sa aj na španielskú La Ligu a tak. Na nemeckom pohári si slovenskí hokejisti mohli povedať do tretice všetko dobré. Tréner Zdeno Cíger so svojimi zverencami konečne zažil víťazný pocit. Švajčiarsko sme zdolali 4-0, na turnaji sme však skončili na poslednom, štvrtom mieste. Futbalisti Dunajskej Stredy chceli po víťazstve nad Žilinou ozbíjať aj majstra z Trenčína. AS sa však vezie na 5-zápasovej víťaznej vlne. Pád londýnskej Chelsea pokračuje. Na štadióne Stoke City prehrali The Blues aj bez potrestaného Joseho Mourinha. Výstredného kouča však upodozrievajú, že napriek zákazu potajomky so svojimi asistentmi komunikoval. FC Barcelona zdolal v 11. kole španielskej La Ligy Villarreal 2 gólmi Neymara a 1 Suáreza 3-0 a pred Realom Madrid tak má aktuálne 3-bodový náskok. Už o pár minút ale vybehne biely balet na horúci trávnik FC Sevilla aj v priamom prenose televízie Dajto. Zázrak sa nekonal, Valentino Rossi prišiel o titul MotoGP v posledných pretekoch sezóny. Pred domácimi fanúšikmi vo Valencii sa piatýkrát stal majstrom sveta Španiel Jorge Lorenzo na Yamahe. Novak Djokovic je nezastaviteľný a ovládol aj finále turnaja série Masters 1000 v Paríži. Srbský tenista zdolal Brita Andyho Mariho 6-2, 6-4. 28-ročná svetová jednotka získala už 10. titul v sezóne, ktorý ešte nemusí byť posledný. No a na záver, mimoriadne smutná správa. Vo veku 65 rokov po ťažkej chorobe zomrel náš bývalý kolega, ale aj priateľ Michal Arpáš. S Michalom sú spojené začiatky televízie Markíza, kedy moderoval športové noviny.